Vysvetlenie špiritizmu pre deti. Špiritizmus je ako magická lampáž, ktorý nám pomáha pochopiť svet duchov lepšie, to neviditeľné miesto, kde žijú tí, ktorí už odišli zo zeme. Čo je duchovný svet? Špiritizmus ukazuje, že tento svet nie je strašidelný ani plný magických vecí. Je proste súčasťou prírody, ako vietor, slnko a hviezdy. Duchovia sú vždy na blízku, pripravení pomôcť nám a naučiť nás. 3 veľké lekcie. Mojžiš priniesol prvé pravidlá alebo prikázania od Boha. Ježiš prišiel neskôr, aby nás naučil láske a láskavosti. Špiritizmus je ako tretia lekcia, ktorá nám pomáha pochopiť všetko, čo Ježiš povedal, ešte oveľa lepšie. Kto učí špiritizmus? Špiritizmus nezačal iba jeden človek. Dobrí duchovia hovoria k mnohým ľuďom na celom svete a učia ich dobrým veciam. Je to ako skupina priateľov z neba, ktorí nám chcú pomôcť žiť lepší život. Čo nás učí špiritizmus? Nemení to, čo Ježiš učil, ale pomáha to vysvetliť jednoduchšie. Ukazuje, že život pokračuje po smrti a že sa vždy môžeme zlepšiť tým, že sa učíme a konáme dobro. Učí, že Boh chce, aby bol každý šťastný, a že láska je k tomu ten hlavný kľúč.